Športový areál na základnej škole Nevedzová sa už čoskoro zmení na jeden z najmodernejších v Ružinove. Rekonštrukčné práce sú v plnom prúde. Momentálne už pomaly finalizujeme. Tá nová plocha je takmer hotová, príde už len nástrek EPDM vrstvy a nejaké úpravy okolia plus dlažby. Všetko ide podľa plánu, čo potvrdil aj kontrolný deň. Už ten tartan vlastne každým dňom bude položený, čo si myslím, že je najväčšie to gro práce, ale chcem, aby sme si dali záležať aj na tom okolí, pretože ten tartan bude mať svoju istú vysokú hodnotu a bola by som veľmi nerada, keby sa hneď v prvých dňoch možno aj znehodnotil. Od samého začiatku hovorím, že sa teším na toto, keď skončí tá revitalizácia, pretože toto samotné prostredie toho športového areálu bude o mnoho kultúrnejšie a tým, že to bude kultúrnejšie, určite aj našim žiakom sa bude lepšie športovať a s väčšou chuťou. Tartanová dráha by mala byť hotová do 3 týždňov. Verejnosť si tak už pomaly môže chystať bežeckú obuv. Areál by mal byť k dispozícii na to ranné behanie, to celkom určite. Potom je obdobie toho, kedy bude ten areál využívať samotná škola a zase zhruba od nejakej možno 2., 3. hodiny v popoludní bude ten areál plne k dispozícii verejnosti. Pre televíziu Ružinov Katarína Kostková.